Ahoj, vítaj na kanáli Fyzikus, kanáli venovanom hlavne stredoškolskej fyzike. Ja som Fyzikus a vítam ťa pri ďalšom videu, ktoré by mohlo niesť podtitul, že pre silné povahy, a je to video, v ktorom si vysvetlíme, čo je to sériový RLC obvod a čo je to impedancia. Takže pevné nervy prajem a poďme na vec. V predchádzajúcich videách, kde sme sa zaoberali obvodmi striedavého prúdu, sme si zostavovali iba jednoduché striedavé obvody, kde sme mali samostatne, mali sme buď striedavý obvod s rezistorom, obvod striedavého prúdu s rezistorom, potom sme samostatne rozoberali obvod striedavého prúdu s cievkou. Cievka sú 3 kopčeky a základný parameter je L. Toto sú ohmy. Toto sú Henry. Podľa Johna Josepha Henryho. Takto. A tu je kapacita kondenzátora. A to je na počesť Faradaya vo Faradoch. A mohol by som aj ten obvod dokončiť a uzavrieť. Čiže takto to je. A sériový RLC obvod vznikne tak, že ja si do série, čiže za sebou, za radom spojím vlastne ideálny rezistor s ideálnou cievkou a s ideálnym kondenzátorom. Čiže ja spravím vlastne teraz toto. Takto. Toto prepojím tu. A na čo mi bude toľko zdroj? Však jeden veľký zdroj zoberiem a tento všetko utiahne. Hej? A troška to tak zväčším a skrášlim. Toto ideme spraviť. Pričom, aby si vedel, čo robíme, určite ti odporúčam pozrieť si predchádzajúce videá, kde sme si samostatne pre jednotlivé prvky odvodili, alebo skôr vysvetlili, nenazval by som to odvodenie, vysvetlili základné vzťahy, ktoré tam platia. Teraz, čo sa stane, keď ja pripojím k zdroju striedavého napätia nejakú takúto komplikovanú vec, zloženú z 3 základných prvkov. Ono sa to bude správať tak, že bude to v konečnom dôsledku celé mať nejaký odpor, ale keďže to nie je zložené z 3 rezistorov, tak ale obsahuje to súčiastky, ktorých odpory závisia od frekvencie zdroja, tak ten celkový odpor tu bude závisieť od frekvencie a vlastne hlavným cieľom tohto videa je dôjsť k pojmu impedancia. Impedancia sa označuje Z a to je vlastne náhrada celková jediná za túto kombináciu. Náhrada myslím v takom zmysle, že sa to bude podobať na Ohmov zákon, lebo keď si spomenieš samostatne najprv, tak rezistor, keby to bolo takto, že je iba rezistor, tak R-ko dostaneš podielom UM/IM. A to bolo všetko, nič viac si nemusel vedieť. To bol najľahší striedavý obvod. Ak by to bolo takto, už to bolo kus horšie, lebo podiel UM/IM mal síce nejaký význam, ale bola to induktancia, čo je zdanlivý odpor cievky a ten na rozdiel od R-ka nie je pevný, takže bolo treba vedieť ešte druhý vzorec, že omega L. A podobne zase, keď tam nebolo toto, ale iba s kondenzátorom, tak tiež podiel UM/IM mal svoj význam a dával nám kapacitanciu, čo je zdanlivý odpor, ktorý kladie kondenzátor prechodu striedavého prúdu, ale tiež XC na rozdiel od R nie je frekvenčne nezávislé, čiže rozdielne XC mi vyjde pri 5 a pri 5000 Hz a iné pri 100 000 Hz a tak ďalej. Takže a to sa muselo vyjadriť nejakým iným vzorcom a to XC
je 1 lomeno omega C, hej. Toto je priama úmera medzi omegou a XL, takže s rastúcou frekvenciou rástol odpor cievky a tu s rastúcou frekvenciou odpor kondenzátora klesa. No a teraz, ako nájdeme niečo podobné, ako boli tieto vzorce pre celú takúto habaďuru. Teraz, hej, lebo ja chcem nájsť nejaký taký parameter Z, ktorý získam podelením lomeno IM, ale ja chcem vedieť, čo sa v tom vnútri skrýva, že aké bude Z v závislosti od L, C a R. Čiže hľadáme vzorec pre Z. Ono Z sa vypočíta lomeno IM, ale my chceme aj môžem dopredu, že by som poznal tieto parametre a chcel by som si nakombinovať, aby som sa vedel pri danom napätí dopočítať k prúdu. No a na to, aby sme dospeli k vzorcu pre Z, tomu druhému, lebo aj tu pre XL bolo lomeno IM, ale XL malo aj ten druhý vzorec. Pre XC bolo aj toto a bol aj druhý vzorec XC1 lomeno omega C, tak aj Z je aj lomeno IM, ale Z sa aj niečomu rovná, len asi to nebude také jednoduché, lebo tu je kombinácia, tak k tomu, aby bolo jasné, že k čomu teraz, o čom tu básnim, k čomu teraz smerujem. A ako najrýchlejšie nájsť vzorec pre Z, no úplne rýchla cesta to nie je, ale treba vedieť jeden dôležitý fakt. Keď máš obvod, aj jednosmerný, kľudne, to je jedno. Máš tu nejaký zdroj s určitým napätím a máš 3 rezistory R1, R2, R3, tak to, čo sa stane, je, že ak tu máš nejaké celkové napätie U, to je napätie celého zdroja, tak ono sa rozdelí na čiastkové napätia na takejto kombinácii. A toto, to je len ako keby toto otočím sem, nahradím toto tildou, hej, striedavým zdrojom a nebudú všetko rezistory, ale bude tam aj jeden rezistor, jedna cievka, jeden kondenzátor, ale ten princíp, že to napätie sa nejak rozdelí na U1, U2, U3 a to tak, že keď ale tieto sčítam, tak dostanem U, čo je toto U, tak ten princíp zostane zachovaný. Tak z tohto princípu idem teraz výjsť. To znamená, keďže jedno napätie je na rezistore, jedno na cievke, čiže na indukčnosti je to napätie a tu je napätie na kapacite, čiže na kondenzátore, tak ja si tie napätia označím, hej, UR, UL a UC a samozrejme robili sme s amplitúdami vždy, tak aj toto budú vlastne amplitúdy, čiže bude to vlastne na toto celkové UM, ktoré by som nameral tu, toto celkové UM sa bude rovnať vlastne súčtu. Hej, tu keď stade to si to vyvediem, tak tu na tomto mám UMR napätie. Tuto na cievke mám UML a tuto mám UMC, UMC. A to znamená, že malo by platiť, že UM sa rovná UMR plus UML plus UMC. A už je to skoro dobre a z toho to odvodíme, len jeden háčik to ešte má. Že keď si uvedomím a nakreslím fázorové diagramy, tak vlastne, hej, tu mi preteká iba jeden jediný prúd, I, a ten prechádza všetkými, lebo ten obvod sa nevetví. Toto sú len kóty, akože na tom napätie, na tom. Hej, tuto není úzol, že sa nepomýl. To je len čisto na tomto volty, koľko nameriaš, na tomto. Už je to teda skoro dobre, len prúser je, že keď si to rozanalizujem pomocou tých fázorových diagramov, tak hej, I je tu jediné. Tak I si teraz dám takto, lebo je jediné, tak IM vlastne fázor nech je takto a UMR fázor bude
v zhode s ním, lebo to UMR je napätie na rezistore. Na cievke, however, na cievke to budeš mať tak, že cievka je najprv napätie, potom prúd. To znamená, že napätie predbieha, UML je tu. A tu zase to bude, že najprv prúd, potom napätie, ale ja chcem si teraz práve že nechať Ičko takto, lebo Ičko je jediné, čoho sa môžem chytiť, to sa nemení, napätia sa menia, na každom prvku je iné. Tak práve že chcem mať Ičko, fázor v nulovom, ale keď mám Ičko a ono má predbiehať a fázory sa točia takto, tak ten napäťový fázor musí byť dole. Takže tu je nejak takto a toto je UMC fázor. A teraz ja tento a tento fázorový diagram švihnem do jedného. Asi si tuto dám, hej, tieto čapím dokopy, takto, a dám si ich sem, aby som tuto mohol potom odvodzovať. Čiže, aj keď to na seba takto, keď som to vystrihol a takto na seba položím, tak čo? Tak IMK sú pekne na sebe. Dobre. A tým pádom vlastne tu sme dobre s IM-kom. A teraz UMR je takto. Dúfam, že vidíš pre moju hlavu. Tu je UMR. Tuto je UML. Ja som to dal do jedného. A UMC je nejaké takéto. Toto je UMC, toto je L, toto je C. Takto. A teraz ja vidím, že tie napätia sú vektory a neležia na sebe, čiže sa nedajú normálne sčítať. Čiže ono, pozor, ono je to vlastne vektorová rovnica. Toto platí, bez tých šípok to neplatí, lebo jedno napätie je tak, druhé tak, tretie tak. Ale dá sa to odvektorovať a že budeme robiť s veľkosťami, len si musíme kresliť v tom fázorovom diagrame, lebo vlastne, ako sa sčítujú vektory, no postupne, že jeden s druhým, z toho zoberiem výsledok a ten výsledok ešte potom s tretím a už mám súčet troch vektorov. A keby boli 4, tak by som potom k tomu výsledku ešte ten štvrtý a tak. A mám tu 3. Ja potrebujem 3 napätia sčítať. To spravím tak, že najprv sčítam tieto dva, ale to znamená, že ja zoberiem tento vektor, dám ho sem, čiže idem takto. A tu mám teraz túto šípku a táto šípka tu má dĺžku, kde to dám, len takto tuto dám, odtiaľ to sem, hej, to som UML obišiel, toto má dĺžku UML mínus, som ubral do opačnej strany, mínus UMC, tu je UML mínus UMC. Takto. Hej, to je UML minus UMC je toto. To máš toto. Čiže tieto dva som vybavil, nahradil som ich jedným, ale ešte to znamená, toto som spravil, to je toto. Ale ešte musím pričítať UMR vektorovo a to môžem aj doplnením na rovnobežník, lebo táto uhlopriečka je už výsledné potom napätie, lebo je to UML minus UMC plus tento vektor UMR. Toto je už UM fázor, čo je toto vlastne, čiže tento fázor. A teraz, aby sme tam nerobili s vektormi, tak si tam proste predstavím, a on tam aj je, predstavím si tam vlastne trojuholník pravouhlý, a hneď viem, čomu sa rovná UM. UM je toto, čo je prepona, čiže najdlhšia strana. A platí čo? Že najdlhšia strana na druhu je toto plus toto na druhu. Len musíme byť opatrní, lebo teda UM na druhu, to je toto na druhu, sa rovná toto na druhu. To si už nevšímam, hej, robím iba s napätiami, ten prúd je stále rovnaký, hej, UMR, s týmto robím. Je UMR na druhu, ale plus, ale čo je toto,
to C, to je táto dĺžka, ale to je pozor, to bolo UML minus UMC je toto, čiže plus ja musím dať UML minus UMC celé na druhú. Takto. A teraz idem vlastne robiť s týmto, idem robiť s týmito zákonmi tu jednotlivými. UMR na druhú, to je vlastne IM krát R celé na druhú. Takto. Hej, lebo IM krát R mi dá UM. UML, hej, keďže to idem dávať, ja aj nemusím. UML je XL krát IM, čiže IM krát XL celé na, dobre, nie je to na druhú, mínus. A toto UMC je toto UM a to je IM krát XC. Nezabudnem na zátvorku. No a teraz použijem taký vzorec, že A krát B celé na druhú je aj jedno, aj druhé na druhú. Takto, čiže to použijem na toto, čiže dostanem UM na druhú sa rovná IM na druhú krát R na druhú plus, no a tu, toto je A minus B na druhú, ale to sa mi nepáči. Ale my si môžeme predstaviť toto tak, že to je IMXL minus IMXC na druhú je ako keby dvakrát za sebou táto zátvorka prenásobená. A ja vlastne spravím, že z tej, takto to bude mať IMXL minus IMXC krát IMXL minus IMXC. To môžem spraviť takto. To bolo to celé na druhú, tak to mám dvakrát za sebou tuto prenásobené. A teraz môžem ja vyňať IM z tohto aj z tohto? Môžem. Budem mať UM na druhú je IM na druhú R na druhú plus tu bude IM krát XL minus XC krát tu bude IM krát XL minus XC. Takto. Všade mám tu krát. Tak môžem toto spojiť a dať si to ako IM na druhú a tieto dva dať vedľa seba. Môžem 3x5 krát 6 je 6x5 krát 3 aj 6x3 krát 5, všetko sa to rovná. Môžem si, tento člen si môžem prehádzať ako chcem. A dostávam, že mám UM na druhú je IM na druhú R na druhú plus IM na druhú a toto naspäť vrátim, to je XL minus XC krát XL minus XC, tak to vrátim naspäť, že je to na druhú. Takto. A teraz ja môžem ale z tohto vyňať to IM na druhú. Obávam sa, že už to nevidíš a nie som si teraz istý, takže budem pokračovať tu, hej. Čiže máme UM na druhú sa rovná a výjmem IM na druhú krát, ale keďže tu mám oblú zátvorku, tak si to tam dohrá na tej. IM na druhú krát R2 som tu dal, pardon, má tu byť R na druhú, čiže tu je R na druhú plus XL minus XC na druhú. Takto. A teraz ja podelím, alebo môžeme sa takto na to pozrieť, že čo ja chcem, môžeme, zostaneme tu a vráťme sa naspäť na začiatočnú otázku, že čo som ja chcel dostať? No ja hľadám ešte iný vzorec pre Z, ale taký, aby bol v súlade s tým, že Z získam ako podiel UM lomeno IM. Keď si z tohto vyjadrím UM, tak mám, že je to IM krát Z však. IM krát Z. Super. A kebyže to teraz umocním na druhú, tak bude mať UM na druhú je
toto celé na druhu, čo je každé na druhu, lebo je medzi tým súčin, čiže dostal by som na druhu je im na druhu krát z na druhu. A teraz sa pozri. Niečo by tu malo byť vidno. Niečo medzi týmto a týmto. Aha, mám na druhu sa rovná im na druhu krát z na druhu a mám na druhu sa rovná im na druhu krát táto zátvorka. Nie je táto zátvorka náhodou z na druhu? Je. Toto je ono. Hej, že tu je je im na druhu krát habaďúra, ale zároveň musí platiť, že na druhu sa rovná im na druhu krát z na druhu. Takže moja habaďúra je z na druhu, ale ja hľadám z, nie z na druhu. To znamená, že hej, vyšlo mi, že z na druhu je teda r na druhu plus xl minus xc celé na druhu. No a keď obe strany odmocním, tak dostanem, že z je vlastne druhá odmocnina z celého tohto. Druhá odmocnina z r na druhu plus xl minus xc celé na druhu. Takto. A to už je to, čo som chcel, takmer to, čo som chcel nájsť. A úplný tvar je ešte, že ty potom za xl a xc, hej, toto je l, toto je c, dosadíš tieto xl a xc, ešte to urobím a máme výsledok, kde by som to ešte od radosti dal, aby to bolo vidno. Ja to už teraz vlastne môžem tu zotrieť, alebo aha, tuto to dám teraz. Tak a bude to nejak tak približne v strede svietiť, hej, robíme s týmto vzorcom, už je to dobre, ale XL vieme, že je omega L. No tak namiesto tohto budem písať omega L, ideme na to, hej. Čiže Z sa rovná odmocnina, R na druhu to sa nedalo rozpísať nejako. A tu má byť, tu je plus a tuto má byť XL minus XC na druhu, ale XL je omega L rovné, tak ho nahradím omega L minus a XC je 1 lomené omega C, tak ho nahradím týmto. A to už je finálny vzorec pre impedanciu sériového RLC obvodu. A čo to tá impedancia je? No je to v ómoch a je to zdanlivý odpor, ktorý kladie sériový RLC obvod striedavému prúdu, ak odpor jeho rezistora je R, indukčnosť použitej cievky je L, kapacita použitého kondenzátora je C a zdroj, ktorý napája túto sériovú kombináciu, napätie na ňom kmitá s uhlovou frekvenciou omega. Takže takto sa dostaneš k vzorcu pre impedanciu sériového RLC obvodu. To by bolo z tohto videa všetko. Ja ti ďakujem za pozornosť. Blahoželám, ak si to vydržal pozerať do konca. Dúfam, že ti toto video pomôže. Ak ti pomohlo, skús zvážiť, či by si mi nedal like alebo odber. A inak sa vidíme pri ďalšom videu, ja ti budem držať palce, ak z toho píšeš písomku alebo si z toho skúšaný. Maj sa pekne, ahoj.